Zdravím všetkých youtuberov, ja som Shadow Colossus a vítam vás u svojho prvého dielu z Minecraftu. Už som si stihol vygenerovať svet. Mám zapnutú bonusovú truhlicu, takže dúfam, že vám to nevadí. A vám to vadí, tak do komentárov napíšte, či vám to vadí alebo nevadí. A ak vám to bude vadiť, tak v budúcom dieli už bonusovú truhlicu mať nebudem. Či v dieli. V tomto budúcej sérii už bonusovú truhlicu mať nebudem. Ak vám to vadí. Takže teraz musím zabiť pár ovec. Jednu vlnu. Môžeme jednu zabiť, lebo posteľ sa dá vyrobiť z každej vlny. To je mal vedieť každý. Ale no ešte jednu tú bielú vlnu si doberám. Není to jablko? A kde to jablko? Ja už si zoberám aj... Počkať. No, toto je veľký. Tie budem rúbať, až keď budem mať 3 kapitátor. Zatiaľ ešte nemám. No a ešte niečo. Takže, no, ešte niečo. Postupne by sa budú pribúdať módy, ale nie také, s pomocou ktorých sa mi generujú nové orečka. Lebo potom by to bolo v podstate na hovno. Lebo by som z toho módu nemohol vyrábať žiadne veci. Iba také, ktoré má materiál. Networčku. Krafťák. A keď už som začal, a mám takto, napríklad. Tak, lopata, ale aj tá bude. Mám crafting. No, počkať. Ešte aj pár kusov toho mesa. No, vyrobím si meč. Zatiaľ iba drevený. Tu mám aj hneď 3 sadeničky. Ešte toto jedno kurče zabijem. A idem ďalej do sveta. No, tam už vidím hory. Idem tam. Počul som pavúka. No aj keď by možno nie, lebo mám slabé zvuky, tak trošku takto na 36 môže byť. No aspoň mne to tak vyhovuje. Čo nazbieram trošku sídov. No, ale ja zase tak moc dobrý architekt nie som, tak potom nečakajte nejaké extra stavby. Mne nikdy nešlo takto stavať v Minecrafte. No, akože stavam pekne, ale zase tak úžasne nie. Úžasne ako Nargon.cz nestávam tak úžasne ako Google alebo Nargon.cz alebo Gamer.net alebo
Minecraft aj ten pekne stáva. Proste nie som tak stavebne vzdelaný. Tak. No tak táto séria bude asi tak nejak 20 dielov. Potom začneme tú tretiu sériu, aby som sa mohol dozvedieť váš názor na tú bonusú truhlicu. Ešte pár toho uhlia zoberiem. Trošku šutru, asi tak 9. 3, 4, 5, 6, 7. Počkať. Áno, 7, 8, 9. Ale tak. Tam vidím džunglu, tam si dám dole iba jeden džunglový strom a pár kokobínov. Ježiš, no dobre. Tak. Je to pekný vodopád. No takto kúsok tohoto stromu dám dole. Až tak po tie kokobíny. Aby mi to nešpatilo, ja to ešte takto robím. A odporúčam vám hen tak nechávať v džungli korunu stromov. Na serveroch to úplne milujú. To aj ja som raz bol na jednom serveri, kde boli všetky stromy vyrúbané. Iba tam tie vysoké hore boli nechané. Potom som musel skákať jak sprostý tam do hora. No ale dúfam, že teraz sa mi to natáčanie už podarí, lebo teraz vlastne tento diel natáčam 8 krát, lebo furt ma niekto vyrušil. No 8 krát to teraz natáčam. No zoberiem si pár tých kvetín ako dekorácie, potom pred jaskyňu alebo pred dom, keď si už budem stavať. No, možno, že budem bývať v jaskyni, čo si vyrúbem do skaly, napríklad túto do hory, alebo v normálnej jaskyni, alebo si postavám dom. No tak, asi v tom treťom dieli už si budeme si stavať dom. Takže bol by som veľmi rád, kebyže mi napíšete do komentov, že či mám bývať takto v skale niekde, za lagy. No ja sa radšej od tej džungle otočím, takže niekde v skale, alebo si mám postavať domešek. Takže nezabudnite do komentov napísať, kde mám bývať. No, sem sa už aj môžeme pozrieť, ale potom som aj zabudol, kde to je. No ja už som taký hold. Slepé. Aspoň to železo si vyťažím. Ježiš, co slagy. Počkajte, ja to hrám na notebooku, ktorý boh vie, akú grafickú kartu nemá. No. Zvyčajne som, zvyknutý som na viacej uhlia a nie iba na jedno. Počkaj, aký máme ďalší achievement? Nie je toto. Achievement. Takže time to mine a ďalej time to farm. No, time to farm už budem mať aj za chvíľku. Tam by som mohol bývať.
tak na začiatok. Tam som videl peknú takú blbosť. Takú blbústku. No ja už si znovu rýchlo idem spraviť priestor. No takže tak, pre začiatok by som mohol to bývať. Viem, že nie je to nič moc, ale na začiatok stačí tak. Takže zatiaľ mi to stačí také. A ja som hovoril, v tom treťom dieli už si budeme stavať normálny dom. No, nehovorím, že presne v treťom, ale no, veď uvidíte, v ktorom dieli sa bude stavať domešek. Ale určite sa bude stavať raz dom. Ale pekný zase nebude moc. A môžete mi napísať, či to bude malinká chatka pri nejakej rieke, alebo nejaká obrovská vila, alebo hrad. Takže chatka, vila, alebo hrad. Ja som tam zabudol tie torčky. No, tie jungle budem to si nechám. Si vyrobím rýchlo dvere. Zombíci budú klopkať. V úvodzovkách klopkať. No, tu už mám aj miesto na pec. Takže dám si, že vypáliť to železo, síce ho moc nemám. Nie, radšej si dám najprv vypáliť to mäso. No už, keď si to má železo. Už nevadí. Hop. No. No ešte dopečiem tie 3 kurčatá a to už na dnešný diel mohlo byť všetko. Tak. Ešte chvíľku počkajte. Aua. Čo to je kurča? A bude rozlúčka. Tak. No a dúfam, že sa vám tento diel páčil. No a ak sa vám páčil, tak nezabudnite dať lajky a komenty a odbery. A nezabudnite sa pozrieť na ďalší diel. Tak, čaute a majte sa.